Dobre, takže viazacou niťou, ktorou bude vlastne celá mucha urobená celá. Si urobíme základ, také 3 mm, toto je 14 háčik od očka a vrátime sa naspäť zhruba do polovice, aby sme mali taký 1,5 mm od očka na hlavohruď. Hej. 2 pierka CDC-čkové, spodky sú otrhané, pretože je to veľmi, veľmi jemné a iba to tam zavadzia potom a lepšie sú tie stonky, ktoré sú pevnejšie. Hej. Dáme si ich oproti sebe, takže chrbátom k sebe, aby nám vzniklo Véčko. Hej. A len si ho stlačíme na viacej krát, vyrovnáme, aby obidve krídelka boli rovné. Hej. Privezujeme si tam, kde je tá najúžšia časť, aj keď bude dlhšie, hej, priviažeme si 2 ovinmi a stiahneme si ho na potrebnú dĺžku. Potrebná dĺžka by mala byť dĺžka ramienka, hej, alebo telíčka mužky. Hej. Takže takto bude priviazané krídelko. Zbytok si odstrihneme, striháme nie takto, ale takto, aby zároveň s ramienkom, aby nám vzniklo trošku taký nieskok na tej muške, lebo teraz bude vlastne pôjde proste vytvarujete to telíčko do takého kónusu. Hneď aj to CDC-čko ti v podstate urobí ten kónus toho telíčka, dozadu bude zužovať. Pridáme štety. Tam nejaké 2-3 štety, takisto by malo byť ako na dĺžku telíčka. A to je z akého materiálu? Ako Peťo vraví, ryba nevie rátať, štety, takže... Viaže sa len po okraj oblúka, nie viacej. Potom už tie štety idú do dola, kade tade, a je to aj pri nymfách, aj pri... Podviažeme si tým, že si štety podvihneme a niť prevedieme popod. Trošku ich zodvihneme. Hej. Odstrihneme si zbytok so štetou a už si len vytvarujeme telíčko. Hej, telíčko by nemalo byť také hrubé, toto je viazacia niť 70, takže by nám malo stačiť maximálne 3 razy prejsť celým telom. Niť sa dáva do zákrutu a tým je výhoda tá, že tá muška dlhšie vydrží, ako keď je úplne na plochu. Hej. Takže vytvarujeme si telíčko, prídem ku krídelku, hej. To si už môžem maličko rozovrieť, hej. A pripravím si dubbing. Ale ešte spravím jednu vec a tu, že spravíme si taký signalizátorik, také ako španielské mušky. Španieli to používajú hodne a ja to dosť používam. A spravíme to s tým, aby ste videli, ako to vyzerá. A je to aj veľmi dobré, keď sú nie dobré svetelné podmienky na vode a nevidíme dobre muchu, tak tú oranžovú už potom budeme vidieť trošku viacej. Viaže sa to hneď za krídelko. Potiahneme si to úplne na kraj. Pár ovinov. A teraz si spravím hlavohruď. Hlavohruď používam masku zajaca, divého. A trošku je tam umeliny, bez podsady, alebo minimum podsady, aby vyšli tie nožičky. Zákrut taký jemný, nie je to krútiť tam do strašne veľa, lebo potom nevyjdú tie nožičky vonka. Hej. A spravíme si 1-2 oviny vpredu. Teraz si to pustíme, nech mi vyskočia trošku tie nožičky vonka. Až prídem ku očku. Teraz si pre istotu zafixujem na hlavičke, aby mi tá niť neušla. Nesklouzla. Trošku sme rozovreli tie krídelka, takže stredom, neviem, či to vidno, nevidno, potiahnem si krídelka dozadu, prichytím si tú niť oranžovú, maličkovú potiahnem, aby som mal v strede očka. Teraz si ju zafixujem, 4-5 oviny, znova potiahnem, trošku ju napnem a strčím medzi prsty. A vlastne cez tú niť
Teraz už len dokončím hlavičku. Hej, pár rovínov tam stačí. Hej, a ukončím mužku. Dobre? Áno, áno. Odstrihneme. Ten signalizátor, ten stačí také 3-4 mm. Si odstrihneme. Dobre? A vidno, tá mužka má aj trošku nožičky, tak ako aj je živá. Hej? Takže neviem, či to vidno, Ivan, alebo nevidno, alebo si chce niekto pozrieť, alebo to chce. Nie, nemusíš lakovať teličko.